Zdravím. Tu máme membránový karburátor na MTD krovinorez. Či na krovinorezi alebo na benzínové pily sa nachádzajú membránové karburátory. Nie sú to plavákové. Tak povieme si niečo o týchto karburátoroch. Toto sú obyčajné karburátory na čínske krovinorezi, či na čínske pily, alebo tie lacnejšie zariadenia. Dostať ich za pár eur, aj tieto karburátor kompletne, či membránu do karburátora a celá sady sa, ihly, dá sa kúpiť. Ale poviem niečo o tomto karburátori. Tu karburátor má štelovanie voľnobehu, pridávanie otáčok, prívod benzínu, pumpička, s pumpou sa napumpuje, navyše benzín pretláča naspäť do nádržky. Tu máme šrobik na bohatosť zmesi, na tomto MTD je otvorených 2,5 otáčky, sa otvára. Takže tu, keď sa otvára karburátor, troška menší plyn, viacej, čím navác na plný plyn dostáva a ide do otáčok. Povedzme si princíp fungovania tohto membránového karburátora. Vnútri sa nachádza takáto membránka. Rozhodíme tento karburátor, potom uvidíme. Táto membrána, keď bude vstrdnutá, čo na týchto lacných strojoch stáva sa to dosť často, tak špatne pumpuje benzín, horší je štart. Hlavná funkcia tohto karburátora je, že potlak pohne membránou. Membránka otvorí ihlový ventilček, tým pádom nateče benzín do karburátora a tak sa dostáva do motora. A toto sa opakuje veľa razy za sekundu. Tým pádom motor dostáva benzín. Takže rozoberieme tento karburátor, aby sme videli aj vnútro, jak znútra vypadá. Stačí odšrobovať tieto 4 šroby. Máme to odšrobované. Tu máme pumpičku. Ešte to nie je celkom odtočené. Nachádza pumpa, s ktorou pumpujeme benzín do karburátora na začiatku. No a tu presne máme túto membránku. Tu je membrána aj s tesnením, ktorá takto chodí. Potlak s ním rozhýbe. Takže tu máme membránu. Musel som mu troška pomôcť nožíkom ho dať hore. Tu je aj tesnenie. Tu je čudliček na tej membráne. Keď nastane vákuum, potlak ho rozhýbe, túto membránu. Tu zatlačí páčka, tu natlačí membrána na túto páčku. Tu je ihlový ventil, ktorý je zaistený do váhadla a tým pádom, keď sa potiahne, tak naťahne si benzín. Jak rýchlejšie motor ide, tak mu dávkuje benzín. Toto je hlavný princíp dostávania benzínu do karburátora a z karburátoru do motora. Za to je dobrá kompresia, keď tlačí pies hore, je dobrý tlak na motory, to znamená, že je dobrý, že robí aj dobrý potlak. Tu máme zhora membránu, jak som ukazoval, a z druhej strany sú tie jednocestné ventilčeky, tu sú tieto dierky, tuto nateče benzín a tady to tiež sa prepúšťa benzín. Niektoré karburátory majú aj sitka, na týchto není. Takže tieto karburátory dostať za pár eur na tieto čínske pily. Není problém to kúpiť.
Ale kto by chcel mať väčší pokoj s týmto strojmi, tak stačí si kúpiť účtilku buďoskvarnú. Tam človek nebude ani vedieť, kde sa nachádza karburátor, okrem toho, že bude treba napumpovať benzín. Správny benzín, správny olej, do prevodovky dať vazelínu, vyčistiť filter, udržať stroj v čistote a není problém s takou mašinou, aby to dlho šlapalo. Títo lacnejšie čínske stroje, raz stredne membránička, ešte s ihličkou som sa nestretol, že by ihla by prepúšťala. To nemôžem povedať, ale tieto membrány odídu, strednú a už ťažko pumpuje benzín. Dá sa kúpiť za pár eur, objednať z Číny. Všetko možné tomu. Dá sa to rozobrať, jak som ukazoval. Rozoberá sa ten karburátor, vyčerá sa membrána, dajú sa nové tesnenia, namontuje sa a kroven rozšlape ďalej. Toľko to som chcel povedať okolo tohto karburátora, že vnútri je membrána, potlak rozhýbe membránu, membrána potlačí na ihlový ventil a napúšťa ventil, tým pádom dostáva sa zmes cez karburátor so vzduchom, benzín do motora. Ďakujem vám. Majte sa.